Ahojte, my vás už srdečne zdravíme. Už sme sa s Meliskou presunuli z tanečného tréningu opäť domov. A ideme urobiť sľúbený unboxing produktov, ktoré mi vlastne tento týždeň prišli. Potrebovala som si už podoplňať zásoby. Mala mi tu už urobila medzi tým inventúru. Takže určite, čo by som vám chcela ukázať, je úžasná nová rada, táto pistášio, ktorá teda obsahuje sprchovací gel plus krém na ruky a ešte aj telový krém. Ja milujem takéto praktické balenia, to si vložíte kamkoľvek do kabelky, má to nádhernú vôňu, konzistenciu a veľmi dobré aj uzatváranie a také praktické kabelkové balenie. Takže odporúčam. Tiež som si Samozrejme, že som si doplnila aj moju obľúbenú čakankovú kávičku, aj takéto vlastne perforované balenie. Moja asistentka mi tu už podáva. Tu máte v jednom balení 16 kusov. Ja tu dávam aj ako vzorky ku katalógom alebo ako skvelý darček a potom aj takáto sypaná. Je to vlastne jedno, ktorú si zakúpite. Takáto sypaná je dobré mať doma, alebo keď chodím na akcie, robím ochutnávky na promo a toto zase ako vzorky alebo ako darček. Ešte, čo by som vám chcela ukázať, určite využite tento mesiac úžasnú vec. Ku každému baleniu očných vankušikov dostanete jeden kus navyše, čiže teraz je to 1 plus 1 gratis. A držte si ich v chladničke. No a už sme tu v plnom nasadení. Takže je tu aj Melinka, aj vanilka, kukučo. A Vaneska už vyberá z krabičky kyselinu hyalurónovú. Takto som si teda tiež doplnila zásoby, pretože kyselina hyalurónová je absolútna topka. Je to s takým aplikátorom. Počkaj, Vanesik, no vyťahni. Tak, ukáž. Je to vlastne taká pipetka, ktorá, to nemôžeš ty piť, daj to naspäť, ktorá sa veľmi ľahko teda používa. Je to klasická pipetka a kyselina hyalurónová ešte vám k tomu vlastne pridá. Áno, to sa pije. Je veľmi zdravá, prospešná pre telo, pretože keď je máte v tele dostatok, tak vtedy vaše telo produkuje aj dostatok kolagénu. Plus odporúčam nasadiť vitamín C. Takže určite vám dám aj k tomu viacej informácií a my vás zdravíme. Pa. Ideme otestovať nový krémik. Takže mám tu malú testovačku. Páči, daj ručinku. Dobre, Vanesik, počkaj. Aj tebe? Takto trošku. A ovoňajte krémik, ako vonia. Tak, krásne je to pistašie. Takže pistácie a makarónky. Má to veľmi pekné také balenie, nádherná farba, praktické, do každej kabelky. Páči? A zvedavá som aj na ten sprchovací gelik, že ako bude voňať, tak potom vám dám určite recenziu. Áno, máte krémik. Vy ste také maniačky farmáci. A ešte, aby som nezabudla, tak máme teraz vlastne víkendovú dopravu zadarmo. Ku každej taštičke do konca mesiaca, ku každej objednávke za 35 € dostanete takúto biorozložiteľnú taštičku. Takže ešte na záver, už som sama, vám v kúde ukážem nový katalóg. Úplne nádherný nový katalóg. Vidíte tuto hneď na obálke náš exkluzívny adventný kalendár, v ktorom sú vlastne až 24 okienok, tak fakt, že totálna luxusná vec, ktorú vám ešte v najbližších dňoch určite pridám aj videjko, ako vyzerá detailne. Kto si budete prosiť katalóg, tak mi len dajte vedieť, aj so vzorečkami vieme sa dohodnúť, vieme ho podať v rámci Nitry a okolia alebo poslať. A teda nezabudnite prosím, že máme teraz víkendovú dopravu zadarmo.
ku každému nákupu za 35 € máte za každých 35 € takúto nádhernú ekologickú textilnú tašku. Je veľmi pekná, priestranná. A teda úplná mánia sú tieto očné vankušiky. Tieto sú konkrétne Lumiradiance a tieto sú Aqua a ku každému máte 1+1